Čauky. Vítam vás pri mojom videu, pri tom Ronaldovi a musíme tam zbierať písmena, peniaze. Je to dobrá hra, pomáha hlavne na nudu. Ten, kto má rád Ronalda, môže mi dať aj like alebo odber. No, síce je to moje prvé video, ale nevieme ako. Som tu ešte aj s kamarátom. Čau, ja som YouTube. Takže aj on má YouTube kanál. Ja si zmením meno. A ide si práve zmeniť meno, lebo Bude sa volať inak. Lebo presne nevie, nie je to moc dobré meno, lebo je to strašné meno. Každý si pomyslí, že či je to nejaký psychický retard. No ale on nie je. Ja som. On je dobrý. On je najlepší kamarát. On mi pomôže vždycky všetko. Není s ním nuda. A je s ním vždycky zábava. Vydal som nové video teraz pred chvíľkou. Vydám nové video. Môžete mu dať like, dať mu odber. Takže sa snažte. Budem sa volať Lebo ja tu zbieram akurát loptu a uvidíme. Budem sa volať Gameplay. Takže gameplay bude akurát meno. Gameplay SK, počkajte. Gameplay SK, lebo je to Slovák, takže Gameplay medzera SK veľkým a medzera veľké TV. Takže ste to počuli, máte možnosť si vypozrieť jeho videá, ktoré bude natočiť s kamarátmi alebo so mnou a ja som Práve vydávam. Ja som akurát nabúral s Ronaldom a ešte aj lopta fučí. Jaj. Nevydarilo sa. Všetko fičí. Som v top 10 najlepších. Prvý je nejaký player, potom je nejaký Číňandru, 5. a ja som 6. Koľko som ja trafil terčov, takže uvidíme, či sa mi bude dariť čo najďalej. Aj by som bol rád. Takže dávame také repete a ideme znova hrať. Uvidíme to. Ideme s loptou, krásne si uvedieme, dúfam, že vystrelíme nádhernou strelou. Musí sa mi to vydariť, lebo ja búram hlava, nehlava. Teraz si mení meno, môj kamarát. Takže gameplay to je meno super. Dúfam, že ho nemá žiadny youtuber, aby sme nemali náhodou nejaké kopírovanie. Tiony! Bože, ja som Gameplay. Dobre, ale dúfam, že ho nemá žiadny youtuber. Ja ho mám! Dobre, ale že dúfam, že ho nemá nikto iný okrem teba. Majú a veľa ľudí. No tak, Hlavne Američani. no tak aby ti ho nedali za peníze, chápeš, nie? Brácho. Ale už niekoľko youtuberov má také meno, takže čo už? Chill. Kačko. Tak to sú voľakí oni. Potom gejoši, keď majú také mená. Som narazil kvôli tomu, že mám sprosté reči. Koľko ty si? S tým nahrať aspoň 35 000, aby som si mohol kúpiť nové kopačky alebo novú mikinu. Niečo nové. No proste máš vždycky sprosté pripomienky. A potom ďalej to bude pokračovať, že 350 000. Teraz sa vypozrieme, koľko mám peniazy. Mám 25 331 minci. A ideme teraz trafať free mod. Tam je všetko zaujímavé. Najprv si musíme vypozrieť reklamu. Takže na chvíľu strihnem, lebo ho nebudem celú pozerať. Takže sme späť. A teraz tu čakáme na Koloseum, kedy to už môžem ešte zastaviť, aby som získal nejakú sumu alebo nejakú dobrú vecičku. A 159, skoro veľká možná suma, ale mne to stačí, lebo si idem dať ešte jeden free mod a budem sa snažiť dávať čo najviac peňazí, ale čakajte, som tu zase a možno si stiahne môj kamarát Subway Surfers. A uvidíme, ako mu to pôjde. Môžete si ho vypozrieť na jeho... Povedz mi akú dobrú hru. No, na jeho Kanály. kanály. A
možno môžem odporučiť nejakú hru, napríklad nejaké Extreme Car Driving Simulator. Je to dobrá hra, to aj vám odporúčam. Tam sú auta a tam po kilometroch môžete najazdiť a dostávate nové auta. Máte driving test. Jak sa to píše? Extreme Car Driving Simulator. Extreme. Car Driving Simulator. Je to prvé hneď. To Tam je Lamborghini, tá ikona a to je tá najlepšia hra. Takže počujete. Aj toto si stiahni. Už to mal a Kúkaj, toto si stiahni. blokový svet by sme si mali stiahnuť. Kúkni to, Ale- z Minecraftovým Ale oným. teraz je to také popletené, že to nemám rád. Takže Pred chvíľkou som dal na musíme to vidieť. Môj kamarát dal pred chvíľkou video na z YouTube. Minecraftu. Takže hráme z Minecraftu. Bol tam samozrejme so mnou. Môj kanál sa volá Maroš TV Majorník. Veľké M. Takže veľké M. Maroš medzera TV Majorník. Takže Prebieha inštalácia. môžete si to Extreme kľudne Car Driving. vypozrieť, ak máte chuť, ak máte radi youtuberov, alebo ak máte radi nováčikov, tak si aj vy môžete vytvoriť kanál bez jeho pomoci. Takže čaute, pokračujeme v hre a odznova ideme, lebo vždycky nabúram a pri mojich videách, vlastne pri mojom prvom videu, neviem ako to dopadne, neviem koľko bude lajkov a odberateľov. Ja ti dám like. Takže to jeden like, jeden odber, takže to je zatiaľ ešte o ničom, ale lepšie než niečo. Uvidíme koľko bude komentárov a hejtov, takže keď budem mať tých hejterov, tak som niečo už dokázal, to hovoril aj Gogo a rozprával to aj môj kamarát Jakub, ktorý má tiež kanál. A vlastne je to môj veľmi dobrý kamarát, ale meno neprezradím. A Jakub je iba prezývka jeho. Jakub je jeho prezývka, ako my ho voláme Jakub, aj Kubo. Takže A jeho kanál sa volá vlastne Echo Striker a má aj druhý YouTube Mania. Takže mu dajte na obidva odber. a bude to veľmi dobré. Uvidíme, ako to bude pokračovať. Dúfam, že sa mu bude dariť nášmu prezývanému kamošovi. Že? Áno. No. Gameplay. Presne tak, že? Dúfam, že áno. Nejaký záchvatík dostal, lebo stavím takže neviem, že čo to je. Voľaká porucha v mozgu. Ne. Voľaká porucha v mozgu aj... Takže určite nejaká porucha v mozgu, ale hneď som tu. Takže z dnešného videa je tu všetko a uvidíme sa zase na druhých videách, na mojich druhých hrách a hádam nahrám aj väčšiu požadovanú sumu minci a môžem si kúpiť nové kopačky za 350 000 alebo za 35 000. A uvidíme podľa toho kombináciu oblečenia, takže mi držte palce a uvidíme túto istú hru aj v budúcom videu. Len budú tam inakšie reči a budem rozmýšľať inakšie, takže zatiaľ vás zdravím. Čaute. Čau.